vieš, že my sme na začiatku, keď sme trénovali, to sa nedá porovnať oproti tomu, čo sme robili, čo robíme teraz. Možno sa aj nechám normálne tak, že ubyť iba na pleti a že zahrám to tak, že ako TKO, nech už to skončí. Vyprovokuješ, ale potom zase to tak umierniš, že... No, chcel by si mať znova 20, že no jedine s touto hlavou, alebo nie. Snaď ne, že dojdem na tréning a zabijú ma tam. To my sme ani nečakali, že oktagon sa takto rozbehne. Vieš, vrchtela to mi úplne ochablo, nemohol som ani činku dať na seba. Ale hrozne už som chcel ísť na tú scénu a zrazu Čavo úplne namotaný, proste ma chcel zabiť ešte aj meno si na mne spraviť. Čo by Robo Pukáč chcel ešte v kariére dosiahnuť? Akože aj titul by bol super, ale chcel by som... Čaute, vítame vás pri ďalšom dieli podcastu z 0 na 100. No a dnes máme tu exkluzívneho hostia spoločne s Lacom, pretože medzi nás zavítal Robo Pukáč, zápasník MMA. Robo, ahoj. Zdravíčko, ahojte. Čau, Robo. No dnes to bude výživné, podľa toho, čo sme tu zažili už pred rozhovorom, že Robo je výrečný strašne, to je dobré, takýchto hostí máme radi. No, čo by si nám teda na úvod povedal? Teda si zápasník MMA, ale začneme úplne od začiatku. Začal si hrať futbal, pritom si nevydržal, išiel si sa teda riadne mastiť, hej. Prečo si sa tak rozhodol? Vieš čo, ja som hral futbal a potom som mal také, že odvápnené kolena, že to je taká tínedžerská vec, že vyrastieš rýchlo a ťa keby bolia kolena. Áno, no vieš, že má to veľa madikálno. Tak to som prestal hrať futbal, lebo už aj jednak išla puberta, končil som možno, keď som len 13-14, to už si ani nepamätám. A už medzi to sme tak chodevali von, vieš, po škole, tak som bol taký, že ani mi to nejak nevadilo, lebo sme behali takto, vieš, po vonku, ale nešiel som hneď na to robiť MMA, lebo to asi tak rok trvalo, kým ma tie kolena fakt akože extrémne bolievali, vieš. A potom sme začali robiť MMA, lebo to bolo vtedy ako keby také videá, taký ešte starý Pride, to bola taká súťaž proste, že v Japonsku, že ani ne UFC, ale skôr toto sme kúkali. No a to bolo úplne, že jak sci-fi, vieš. A mal som kamaráta, ktorý chodil na judo a tam bola vlastne keby vtedy OFA, vieš, ale to bolo také, že judistická hala na Sokolovni a to úplne, že po všetkých tréningoch na konci dňa o 8 tam ešte bolo, že MMA, vieš, a kamarát mi o tom hovoril, že oni nám trénujú, že toto, že MMA, čo sme kúkali proste takto, že na videách. A to nebolo také, že povedala, že ideme tam, vieš, že to neverím, že to aj on, že to tam vrahovia úplne, že lebo vtedy to robili proste takí, že biletári, výjazdári, vieš, že proste takíto ľudia, že panovala okolo toho, ako keby to bola taká aura, že to zabíjajú sa tam na tréningu, vieš, že to bolo úplne iné proste, než dnes, takže to nebolo také, že povedala, že ideme tam, ale ak sme to častejšie kúkali a furt mi hovorili, že tam sú tie tréningy a on spomenul, tuším, že nejaký kamarát náš tam bol a jedno s druhým. A hlavne bola taká doba, že som si tak hovoril, že ty kokos, tam keby chodíš, to bolo úplne cool, keby sa to o mne hovorí, že chodím, že MMA a tak. Tak raz sme tam, takto sme vlastne išli, že išiel som tam ja ešte s 2 kamarátmi, tento chalan z toho juda, ešte jeden takto zvonku kamarát z partie. A ja, že ideme teda kúknúť, lebo som mal také, že keď to sú nejaké že tréningy, že to sa musí dať nejak zvládnuť, že snáď ne, že dojdem na tréning a zabijú ma tam, že aspoň to ideme, že kúknúť, že jak to vyzerá. A došiel si a čo? No a došiel som a zrazu to bolo také, že hovorím, ty kokos, že však to tu nové trénujú, že ako rozcvička, rozbehanie, vieš, že nejaké, ako boli tam barzakí hrdlorezy, že vyzeralo to divoko, ale videl som tam aj, že normálnych týpkov, ne veľa, ale aj takých, že 2-3 tak mladých, jak ja, možno, že o 3-4 roky nejaký, že starší, lebo však ja som mal vtedy, ja neviem, 15 rokov, alebo 16-15 si myslím, že som mal. A okrem toho ako dospelí chlapi, vieš, že neviem, 25 rokov, vieš, a tak, takže mne to vtedy bolo, ako to boli veľkí chlapi pre mňa, ale videl som tam aj pár takto mladých chalanov, ktorých som hneď poznal, že toto není tá sorta úplne ľudí, že to sú normálni typci, že to sa dá. Takých pavúkov, ja, čo? Ne, lepšie vyzerajúcich. Díky, no. Ale hovorím, že a potom mali vlastne celý ten tréning, ja som bol v dvojici, v trojici s tými mojimi parťákmi, takže to bolo také OK, že nešiel som hneď s tými nejakými vrahmi veľkými, vieš, a tak, takže a prežil som ten tréning a ku podivu to bolo akože, že v pohode. A to len tak podporilo tú moju myšlienku, že akože dobre, že tak, že bude sa dať tým, že ja som predtým hrával futbal, ja som vždy mal taký vzťah k športu a k tréningu, že ja som nebol nejaký fláka, čiže akože... To si hral futbal tu za Slovan? Ne, hrával som, končil som, keď som v Artmedii hrával, hej. Ale to tak, začal som... Čo si bol, útočník, obranca? Obranca. Si to tam už kosil. Ne, to nie je to. Už pred MMA si kosil. Útočníku. A vlastne tak postupne som bol, že vieš, že to bolo, neviem, asi 3-krát do týždňa boli tréningy, tak sme išli prvýkrát, druhý, tretí a po nejakom takom mesiaci už sa to na mňa aj trošičku začalo lepiť nejaké tie techniky, ale skôr nejaké postoj, to som sa bál, že bica. A také, že na zemi som mal pocit, že som tak rozumel celkom tomu, mám pocit, že a hlavne som videl na tých technikách, že keď to robím,
Takže niektorým aj tým starším chalnom to nejde tak dobre, ako mne, že ja kúkam, že on to vôbec nechápe, že čo má robiť. A tým, že ja som bol taký športovček, tak mne to tak, jak keby celkom išlo. Takže, a potom už, keď sme sa aj začali tam nejak mágosiť, vieš, že nejaké také prvé grapplingy, tak som ako keby chápal, že celkom mi to ide. A to ma tak postupne, jak keby to tak rástlo, vieš, že toto mi ide, že to nie je tak zle. A potom už aj tie tréningy, ja za ten rok, čo som nehral futbal, tak som veľa pribral, som bol také malé tlsté decko, vieš. Aj som chudol, aj som trošku zosilnil, aj mi to celkom išlo, aj to bolo to, že MMA, vieš, a že, čiže ja keby to tak sa viacej spájalo, že stále to tak viac a viac rástlo, vieš, a sme sa na to tak postupne začali motať, vieš, že potom už pomaly som začal kúkavať aj, že UFC vlastne, potom už som začal kúkavať aj tých ľudí, jak trénujú, potom on, že ty koko, že to je vlastne podobné, jak robíme my, vieš, a už som sa do toho tak dostal, zrazu z takého toho mysteriózna sa mi to začalo tak rozjasňovať, že kokos, to není také úplne zabíjacké, ako som si myslel, že to má tréningový proces a ja v ňom viem napredovať, vieš, tak to pomaličky rástlo. A kolena čo? Ešte skočím do toho kolena. Akože bolievali ma ešte tie kolena, ale skôr robilo mi dobre, že predsa len keď som bol tlstejší, tak tie kolena dostávali viac zábrat, takže dostávali menej, ale bolelo ma to ešte medzi časom tie kolena, ale tá vášeň k tomu začala byť taká, už nie tak veľa, a tá vášeň k tomu ma tak brala, vieš, že sa to dalo ako keby prežiť. Aj som vedel, že potom, keď som si zistil o tých kolenách, aj ortoped hovorí, že to prejde, to sa zrastie, toto, takže tie kolena už som až tak nebral do toho, že to už bolo predsa po roku, bolo to o mnoho lepšie, aj sa to stále lepšilo, takže to som mal také, že to už som nejak neriešil. Hej. A keď si bol takto mladý, aj si na tým tak uvažoval, že sa tým budeš môcť že živiť, alebo tak? Či to nebolo také, taká predstava? Mal som také, že po roku už, keď som začal trénovať, asi po roku sme mali taký prvý, že zápas sme mali mať, na taký sme mali, že amatérsky, a tam je došiel super, tak ja som mal ako keby jediný amatérsky zápas s mojím kamarátom, s ktorým som v kuse trénoval tam. Čiže to ani nebol keby zápas, vieš, že sme sa pobili jak na tréningu, ako keby, vieš. Ale videl som v tom, ako keby, ja som to veľmi dlhú dobu, podľa mňa robil stále z takého detského komplexu, že aj som sa chcel naučiť biť sa, aj mi to prišlo strašne cool, že to bude taký ako street credit za to bude mať, vieš, že také detské myšlienky, vieš. Ale zrazu, ja som nikdy o sebe nemal, ja som sa odjakživa predstavoval ako športovec. Proste, keď som hral ten futbal, že ja som si nevedel nepredstaviť, čo by som robil, a nemal som žiadnu víziu. A zrazu toto mi dalo takú myšlienku, že ty koko, že z tohto by mohla byť nejaká kariéra. Ale aj keby z takého násilu a komplexu, a som tlačil tak pred sebou, že vieš, že potom som vďaka tomu aj v partii bol akože trošku lepšie braný. Úplne zabijak, ne, lebo boli aj väčší, o mnoho zabijaci, ale také, že mi to dávalo nejaký status, niečo som robil, niečo som trénoval. Zároveň ja som taký človek, že ja mám rád keby na niečom pracovať, čo sa zlepšuje, že mi to robí dobre. Takže toto mi tak splňalo veľa vecí, ale že to tak rástlo, tak mne prirodzene s tou mladou ambicióznou hlavou tak napadalo, že niečo nejak by z toho mohlo byť. Vieš, že nejaká kariéra, nejak by to mohlo ísť, lebo vlastne som potom, už keď som sa do toho tak viacej dostal, tak som začal kúkať tí ľudí, už aj na tom tréningu, tí, čo mi pred rokom došli moc dobrí, už som videl, že sa na nich doťahujem, že oni to tak vážne neberú, takže sa mi to tak postupne začalo, že by to mohlo niečo z toho nejak byť. To som sa chcel opýtať, že začali ste viacerí, ale vlastne ty si to, dá sa povedať, dotiahol najďalej. Hej. Že či je to talentom, alebo nejakou vytrvalosťou, tvrdou prácou? Tak jeden z tých kamarátov, ako keby on mal primárne to judo. Čiže on tam tak s nami došiel, ale on to od začiatku nebral nejak vážne. Ten jeden kamarát, druhý ten odpadol, on si to tak došiel keby skúsiť. A tam už som sa ja naorientoval na iných ľudí, čo to robili so mnou. Potom s jedným parťakom som to strávil strašne dlho, ale on začal chodiť, že do roboty, škola a tento smer, takže on to opustil, ale to už bolo v takej fáze, že ja už som bol rozhodnutý, že fú, že toto ide molín, že už... A Robo, a ty si aj robil vlastne nejakú že klasickú robotu popri tom? Tak ako popri tom plno som brigádoval, ale za veľmi skorého veku, ako keby okolo, dajme to už 20, ja som išiel na výšku, potom že na FTVšku a robil som keby trénera, vieš, že čiže, ale najskôr tak, že ani ne, že tréner, skôr som trénoval tak pár známych, čo mne vedelo a chceli začať, vieš, že trénovať. A ešte rok potom, čo som skončil strednú, som ako keby chcel ísť na výšku, len som sa nedostal. Tak my sme treba s kamarátom boli, že na mesiac alebo 2 sme boli, že v Anglicku trénovať, tam sme smetiarov robili, vieš, a ten rok, že už som začal robiť aj nejaké tréningy súkromné, čo som nerobil a
akože za malé peniaze, ale vtedy som kvázi tínedžer a trošičku bola iná doba, jak dnes. Tak, vieš, a býval som u mami, čiže nájom som si platiť nemusel, nejaké jedlo, možno také, čo do plusu som si ja nejaké zdravé chcel kúpiť, ale v podstate som si vedel tak vyžiť, že mne to bolo super, že tu si trénujem, mám na to čas, jedného, dvoch ľudí nejak denne odtrénujem a vlastne viem si poplatiť nejaké svoje tréningy, nejaké svoje náklady, pohybové, vieš, a takéto. Takže mne to hrozne prišlo cool, že mňa som sa tak cítil, že veľmi dobre, čiže už sa mi potom aj ťažko nastupoval na tú školu, lebo ja už som bol celkom rozbehnutý a tá škola mi skôr z toho času brala, vieš, že takže tak, že robil som na nejakých brigádach, ale skôr zavčasu som začal keby toho trénera robiť, vieš, ale ani ne trénera, že ja by som nejak úplne niekoho viedol, ale tak, že kamarátka chceli tréningy, tak som im vedel spraviť, vieš, že tréning, až tým, keď som začal chodiť na tú fotovešku, to je akože však športová škola, tak som sa aj o to začal zaujímať, lebo zase tá škola ma v istom smere bavila, že ja som na nej sledoval tie tréningové metódy nové, takže mne sa to všetko tak spájalo, že všetko vždy do toho MMA-ka som keby pretavoval, vieš, takže tak to bolo. Jasné. A inak ty si taký, že dosť že technický zápasník, tak o tebe hovorí, že si z najviac technických zápasníkov. Takže to o tom, že ja neviem, že si to také, že to máš také naštudované. Vieš čo, podľa mňa, že jak som došiel, ja som nikdy nemal v sebe to, že ja som bol nejaký bitkár z ulice a že som to vnímal cez tú agresiu, že ja som chápal, mňa aj preto to MMA začalo tak dávať zmysel, že som videl, že sa to učí. Áno. Že nemusím, lebo ja som bol tak, čo by som robil, aj keď ma zabijú, sa bojím pobiť, vieš, že toto. Ale tam som videl, že to je tu páka, tu sa pohneš a tak. A ja som skôr podľa mňa tým, že som bol vždy športovec, som to cez tú techniku začal chápať. Ale aj si myslím, že ja som taký šikovníček vyjebaný. Vieš, že proste, že mám rád tú techniku, že ja chápem tým veciam. Pretože niektoré tí zápasy, však to sledujem a proste niektorí, že sú úplne že netechnickí. No, že podľa mňa to je, keby každý má nejaké špecifikum na niečo, nejaký, vieš, že talent. A ja si myslím, že ja mám talent na takéto, že ja mám rád, že techniku, detail, ja chápem tomu pohybu dobre a ma to tak baví ako keby robiť, vieš, takže áno, že presne, že navnímať to a že nikdy som nemal problém, že podľa mňa som, že sen každého trénera v tom zmysle, že ja som vždy tú techniku žral, že ja som nikdy nemal ten problém, že na tréningu napríklad veľakrát trénera nejakú techniku a robili chala niečo úplne iné, alebo začali tlcť, alebo rozprávali, že mne keď dal tréner techniku, ja som to proste počúval a robil. Lebo ja som potom videl, že mi to funguje v tých sparingoch a že ja som to tak ako keby poberal a chápal, takže mne to celé vždy dávalo zmysel, že ako keby tá technika. No a Robo, keď sa teda zoberieme tú tvoju kariéru, tak kedy vlastne úplne začal? Kedy si mal nejaký že prvý zápas? Ja som mal prvý zápas, keď som mal že 17 rokov. 17 rokov? Ako keď nerátam tento amatérsky, ale hovorím, že to bolo také, takto, že pred ľuďmi niekde. Áno, a to bolo hneď, že profi zápas. A kde si to mal? V Chorvátsku. V Chorvátsku? A ako dosť dobrým aj podľa mňa zápasníkom, to Černoch to bol, že pre mňa to bolo také, že... Ja to veľakrát, keď dávam tú spomienku na Instagram, že Facebook mi to vyhodí, tak ja si pamätám, že to dovtedy bolo, že jasne bol som, keď som mali niekde pri mori, ale že ja som reálne ani nevidel, že bol Černocha. Ja si pamätám, že my sme nastúpili do toho ringu. Ježiš, ty dálu, že no, Černoch. Takto to vyzerá, že som kúkal, že fakt to je iná koža, ty kúkal, vieš, že proste, vieš čo myslím, že ani nelen to, že vôbec fajt, ale že Černocha som videl, vieš. Ako to dopadlo? Vyhral som. Vyhral si? Ale akože bil ma veľmi, ale nakoniec som to vyhral. Dobre. No a keď sa teda presunieme, však ja som ťa hovoril, ja som ťa vlastne prvýkrát videl vlastne v 2018 Prahe na Oktagone, tam si teda sa vrátil po nejakých zraneniach, hej. A na ten zápas, viem, že si ho na 3 kola tedy vyhral, pamätám si, tam si ma aj tak zaujal, tej som ťa nejak začal sledovať. A tak povedz, že tedy vlastne, keď si vlastne na svoj prvýkrát v Oktagone, to už si bol na takej úrovni, že poviem, že už si sa tým čisto živil, teda... Nie, lebo to my sme ani nečakali, že Oktagon sa takto rozbehne, vieš. My sme to brali tak, že super, že však Pálo Neruda, že to vybavil do telky, tak vieš, mladí chlapci sme sa že budeš mama, vieš, som telke, vieš. Potom už prichádzali také, že Instagram a tak, takže čiže som vedel, že dobrý to je content, budem sa môcť predviesť, vieš, bude to v telke a hlavne som bol taký, že my už sme podľa mňa, sme to pociťovali, podľa mňa aj preto to Neruda vlastne spravil, že podľa mňa my sme veľmi ambiciózni a veľmi veľa trénovali, aj mali dobré výsledky a ja som cítil, že to je niečo, čo keby videli ľudia, že oni budú z toho odpadnutí, že to je dobrá vec, akože čo robíme, ale nemalo to žiadny priestor, vieš. Takže sme to brali tak, že všetko super, aj keď nevíde, ale že aj keď tá výzva bude jeden gala večer, 2, lebo vtedy tu bolo akože
nejaké akcie, ale to bolo tak, že žije 1, 2. XFN robil, že? Že XFN to chvíľu potom až došlo, ale také ešte menšie, že vždycky ale niečo bolo, 1, 2 turnaje a nejak zaniklo. Alebo bolo treba, že pravidelnejšie, len to nemalo potenciál, že sa tým živíš, lebo že nevedeli zarobiť peniaze, ako keby, že... A či myslíš, že im sa to práve podarilo to takto preraziť? No, že do tej telky to dali, podľa mňa, určite, že tá pozornosť toho, vieš, a že dobre to Pálo vedel predať, keby tie príbehy, že on to strašne podľa mňa spravil dobre, že taký chalán z toho mesta, ten z toho taký charakter, ten je taký, a on to hrozne vedel vykresliť, že tu bol Lukáš Pajtina, ktorý bol taký pokorný, dobrý chalán, tu bol Gábor potetovaný, nabitý, vieš, tu bol Fero Fodor, usmievavý taký, vieš, a hrozne, tým pádom podľa mňa, že to malo strašne veľa archetypov, čiže hrozne veľa ľudí sa v tom vedel presne nájsť. Že ja to vždy hovorím, že vtedy ten Oktagon, keď začínal, že to bolo populárnejšie podľa mňa než teraz, lebo v každej poslednej dedine si niekoho našiel, ten Čech alebo Slovak, kto ti sedel. Lebo tam boli 4 Slováci, 4 Česi, vieš, teraz na jednej strane som bol aj ja tréner, ale aj Ilia hlavne, že on bol taký charakter, vieš, čiže tam všetkým sa to ľúbilo, že to je aký ako úplne taký ich otec, telocvikár nejaký, že ten je super prísny, že aké to je super. Teraz tento Gábor to bol taký ten zlý chalan, čo sa pobije a taký štýlový, toho mali radi taký. Tom Luky Pajtina, to bol ten archetyp pre tých Slovákov, podľa mňa z dediny, lebo bol taký pokorný, dobrý chalan, čiže to bol zase ich. Fero bol taký usmievavý, dobrý chalan, tiež tak, čo sa vedel vyjadriť a taký slušný, čiže ho mali sa zradiť taký. Že to úplne je proste, že hrozne veľa, a to isté aj medzi tými Čechmi bol, že taký, vysoký, onaký, vieš, že čiže hrozne to tí ľudia podľa mňa požali, lebo to bolo jak vyslovene nejaká reality show proste, lebo aj mala byť, vieš, že čiže to bolo, že si tam našiel tie svoje obľúbené charaktery a podľa mňa také pekné to spájalo, že oni to vedeli, že dovtedy vždy to bolo keby vnímané cez to násilie, ale tu mám pocit, keby to bol taký produkt, že kúknite na týchto chánov a oni robia ináč fighty, tam si rozjebu hlavy, ale že to neriešte až tak, lebo pozrite, akí sú. A na to sa tí ľudia podľa mňa namotali, že a plus aj dobré fighty tam akože porobili, to jasné, však to bol ten primárny produkt, ale boli to ukázané, vykreslené jak ľudia. Áno, aj si myslím, že urobili z toho takú akože takú spoločenskú akciu z toho. Úplne, no, vyslovene. Že tam začali chodiť nejakí, že poviem, bohatší ľudia a že to brali aj nejakú prestíž, že proste, že sú na tom Oktagóne. To až tak časom sa ale vybudovalo, ale áno, že to spravili tak, vieš, a veľmi pomohlo, že áno, že na tú prvú výzvu, dávali tam treba, vieš, rytmusa, vieš, a tak, čiže ako spravili z viacerých smerov, to vedeli dobre zaujať, vieš, že tých ľudí. A teraz vieš, čiže teraz aj barziaká babka, čo má, že bitka, že debilina, ale že ježiš, tento je ale aký zlatý chlapec, vieš, teraz babi, jasné, že hotový mladý namakajú, to má široký záber, podľa mňa proste, vieš, že... Tak, jak potrebuješ spraviť dneska, keď hocičo vieš, že chceš. A plus, podľa mňa, že to bolo dobre, že ako tá drina, že makali, že to vedeli dobre vykresliť, čiže všetko celé dobre, že sa až dalo prepáčiť to, že na konci to bola bitka. Vieš. A ako si spomínaš na to? 2018 to už je 7 rokov, na ten, čo si stres, nervy, tešil si sa, adrenalín. Že ja som mal ten zápas, že po zranení, vieš, a teraz ja som bol taký, že ja som, jak sme sa bavili pred podcastom, že ja som bol taký mladý talent a zrazu som mal zranenie, ktoré ma zbrzdilo za 3 roky, že som mal zlomenú očnicu, odtrhnuté rameno, proste katastrofa. Vieš, a ja som dovtedy, jak keby som bol taký, že strašne mi všetko išlo, jak po masle, rýchlo to rástlo, lebo nikto iný to keby nebol a nemal som hlavne predtým nikdy také marginálne zranenie. Čiže ja som ako keby nevedel, že ani len zlomené niečo, vieš, čiže ja som nikdy nevedel, že čo to obnáša, že keď ty si niečo zlomíš, že koľko vie to telo zoslabnúť, jak to ty musíš zrehabilitovať, vieš, som to mal tak, že takže ja som došiel keby na ten zápas s tým Jankom a bol som taký, že... Taký možno aj pod tlakom, či? No, že aj pod tlakom, lebo to spravili oni, že veľký talent, že sa vracia a tak, ale ja som zrazu cítil, že že v tom zápase, že fyzicky, že som zaostal. Že bolo to víno, tak ja si to pamätám, že si bol úplne bol si na konci úplne hotový. Aj dosť to bol tak na zemi ten zápas. Áno, lebo to som tlačil úplne na zemi, že on ma skoro zabil, že to bolo ťažké v tom zmysle, že zrazu, ja som nikdy tomu nedával takú váhu, že aj iní ľudia toľko trénujú, ale zrazu, vieš, bola pozornosť, takže veľa mladých chalanov im to dá drive, vieš, že koniec koncov však aj, čo aj mne. A tam som tak z toho vytriezvel, že ja som to tak podcenil, ja som to vždy mi išlo, ja som púkaš, tu sa uzdravím a bude dobre, vieš, že, ale vlastne vtedy som prvýkrát bol taký, že som nemohol toľko cvičiť, lebo som mal to rameno otrhnuté, čiže vrch tela to mi úplne ochablo, nemohol som ani činku dať na seba, že nejak, že drepovať, čo som dovtedy ja vždy mal rád, že nohy cvičia takéto, že
Čiže, ale hrozne už som chcel ísť na tú scénu, že teraz si zoberiem naspäť, čo mi proste ako keby patrí, vieš. No ale tam došlo také veľké vytriezvenie, že tí chalani, lebo ten Jan Janka to tiež, či je chalan, čo to už teraz možno ani nerobí, ale v tej dobe bol šikovný, proste chalan z dediny, tvrdý úplne a namotaný, idem do telky, jasne, teraz sa ukážem, vieš. A tam ja, že kto je toto, vieš, že to povie samo. A zrazu Čavo úplne namotaný, proste ma chcel zabiť ešte aj meno si na mne spraviť, vieš, že cítil, že on a ja hovorím, že ty koko, že bol domáci. No kvázi ako Čech, nebol, že z Prahy, ale tam, ale vieš, a zrazu som zistil, že ty kokot, že oni normálne makajú, tí chalani tiež, že tam som to tak pocítil, že jak to chcú, vieš, že takže skôr to bol taký aj dosť šok vtedy, vieš, že... Ale motivačné. No, akože motivačné, hej, ale veľmi také, že že tá medzera není taká, ale že taká, kde ja sa musím naspäť dostať, vieš. Takže som si tak uvedomil, že koľko roboty za tým treba. A zrazu aj to sa začalo meniť, že ľudia, čo to začali robiť, my sme dotedy boli 4 a 5 a zrazu 50 vyšli noví chalani, ktorí, vieš, takisto v tom videli aký potenciál a možnosti, takže tak. A povedz mi, Robo, že keď tú kariéru teda prejdeme nejako, ty si po tom zápase mal si nejaké výhry, mal si nejaké prehry a mal si na taký ten zápas s tým, neviem, som ten Jungwirthom. Hej, taký, že som tedy pozeral tiež a vlastne si to tedy zdal vlastne po druhom kole. Čo sa tedy vlastne stalo? Ono to bolo také, že to už bolo strašne keby ďaleko od toho, čiže to sa hrozne zmenili pomery, že už sme neboli ani deti, už do toho došli zrazu, že ty môžeš tým aj zarobiť nejaké peniaze, čiže zrazu aj v tom gyme, jak som hovoril, že už sme neboli 3 a 4 kamaráti, čo trénovali, ale už nás tam bolo 10, 15, 20, už každý chcel svoju pozornosť, zmenili sa tam proste medziľudské vzťahy, zmenili sa tréningy, vieš, my sme na začiatku, keď sme trénovali, to sa nedá porovnať oproti tomu, čo sme robili, čo robíme teraz, vieš, že to bolo srandičky detské, vieš, že oproti tomu, jak treba trénovať dnes. A takisto tým pádom aj ja v tom živote som nejak sa vyvíjal, nevždy dobrým smerom, ako keby, vieš, čiže nebol som keby na tom úplne, že mentálne dobre a prišiel som si, že ani nejsom na dobrom mieste, ale ja som vtedy to nevedel tak úplne presne celé pomenovať, že čo sa mi deje, len som sa veľmi nedobre proste cítil, vieš. A už deň toho zápasu som bol celý taký zlý, že to bolo také vyvrcholenie, že veľa to bolo na mňa proste, že ja sa tu mám prekonávať, ani neviem vlastne, že za čo, a že musím ja niečo radikálne zmeniť a proste to na mňa keby v tej chvíli tak doľahlo, že musím ja niečo radikálne. Ja ti to ani neviem opísať, že teraz, lebo ja tak veľa ľudí, si radikálnu vec tedy. Že úplne, že ja keď neviem, niečo v živote brutálne tiež je zle a ty spravíš niečo, čo nikto nechápe, že si spravil, ale ty vnútri cítiš, že mne to bolo treba spraviť, že ak niekto napríklad, že si prepracovaný a vyhoretý a ty zrazu niečo úplne brutálne odstrihneš a ľudia nechápu, že to prečo, ty si to celý život robil toto a bol tu a tak, ale ty si vnútri cítil, že proste trebalo to spraviť, lebo toto mi bralo môj pokoj, alebo že proste som to tak znútra cítil. A pomohlo ti to? A tak vidíš sám. A tak mi povedz, že nebal si sa treba vtedy, že vieš, že zdal si to akože nie kvôli zraneniu, ale teda, že si to proste si nechcel ďalej zapasiť v tom zápase, že nebal si sa, že treba, že ti nebudú chcieť dať nejaké ďalšie zápasy, alebo tak? Že nerozmýšľal som nad tým, keď som to robil, ale hneď, jak sa to stalo, som bol taký, že... Ja som si tedy tak povedal, že čo si oni povedia, že vlastne ľudia čakali tvoj zápas, ty si ho vzdal a tak. Že potom som bol taký, ale stále som bol v tej pozícii, že v hlave akože, že ma to mrzelo, tak kvôli sebe a takým najbližším a tým môjim fandom, ale na druhú stranu som bol taký, že ale čo mám teraz spraviť? Ja potrebujem sa ja v prvom rade, nemôžem tu skapať kvôli vám, vieš, že proste, že som to, ale mal som vtedy, že hneď som deň alebo 2 na to Ondrovi hlasoval, lebo som bol taký, že ty koko, je toto škandál, že on, ale tam musím povedať, že tam ma Ondro Novotný prekvapil a podržal. Hej, že ja to chápem, že viem, že si to neurobil na schvál, že toto, lebo ja si myslím, že ľudia trošku zainteresovaní a tak oni vedeli, ako keby, jak sa tie pomery menia, čo sa tam deje a podľa mňa hlavne, že lebo niektorí ľudia, pozor, pre niektorých ľudí to bol škandál, ale veľa ľudí mi napísal, že ja ťa úplne chápem, ja presne viem, alebo také, že vidím, Robo, že niečo nebolo v pohode, lebo toto by si nikdy neurobil, že to nejsi ty, vieš. Čiže mne to ako keby, mne teraz by hocikto mohol povedať, že a dostratia, tam si to zdal, že nevzdal som to, že ja iné som riešil, ale že nemám ja potrebu ti to vysvetľovať, vieš,
že nemám pocit, že potrebujem teraz niekomu dokazovať, či som alebo nejsom dostratý, alebo mi treba, alebo netreba fajtovať. Vieš, že tam hlbšie celý môj život aj moja osobnosť bola ako keby rozbitá. Za tým, presne, že rozbitá, hlavne, že čo som ja potreboval dať dokopy, že posledné naozaj, čo ma zaujímalo, bol Jungwirth oproti mne, že proste, ja som ani nemal nejaké, že ja ti prisahám. Že sa ani porazí možno. Jasné, tam bol aj normálny moment, že ja som tam bol v tom druhom kole a tlačil ma už a hovorím, že ty kokot, možno sa aj nechám normálne tak, že ubiť iba na pletivé a že zahrám to tak, že ako TKO, nech už to skončí. A chvíľu som bol a normálne tam ma bija, že preboha, že nenechám sa vypnúť, že som jebnutý proste, že no mi to nedalo, hovorím, počkám do kola a ja tam uvidím. Skončil kolo a hovorím, jebem na to, že hovorím, že vieš, že fakt akože ten super to bolo to posledné, že čo by ma trápilo, že či jeho som sa bál, že to s tým nemalo. Áno, to nebol, ty to aj nebol víno. Vôbec, vieš, že on je takže tak, vieš, takže... My sme mali aj iných športovcov a vždy sa ich pýtame, že či mali niekedy chuť úplne skončiť. Že mal si taký moment alebo obdobie, že povedal, že končím. To je ťažko povedať, lebo veľakrát som sa zamýšľal nad tým, že či sa mi to oplatí, lebo dovolím si povedať, že až teraz je to také, že zarábaš z toho nejaké ako také prvé peniaze, že v tom začínam nejaký vidieť zmysel, že to dlho bolo to, že živíš svoj jebli koníček. Ale nemyslím po finančnej stránke. Že preto hovorím, že mne, ja aj keď som mal, že napríklad vieš čo je halu, že ja aj keď som mal najhoršie výsledky, bo hociak zle, hoci čo zle som robil, mne tréning bol vždy únik k dobrému. Že ja som vždy trénoval rád, len trebárs ne s tým a v gyme, len sám, lebo mne čiže ja ako keby sa ma spýta, že skončiť s tým športom som nechcel, že nikdy. Áno. Možno keby sa ma spýta, že či s tou kariérou a s tým humbukom okolo, vieš. Ale šport nikdy, lebo mne to bolo vždy ako keby jediný únik práve, že ako keby, lebo jak si povedať, že ja mám rád tú techniku, že mne to vždy som si ja prišiel šikovný a keď som na tréningu bol sám, že som bol také decko, čo sa hrá. Čiže mne to vždycky bolo skôr ako keby taký únik, vieš. A kedy si tam mal taký, že si povedal, že že oplatí sa mi to, neoplatí, že... Vieš čo, viackrát bolo také, že jednak aj potom aj keď zase už mi išlo tak ku 30-ke a stále nic z toho, že veľa súkromek som aj tak musel robiť, aby som vôbec uživil seba a potom koniec koncov však aj rodinu. Vieš, že som bol taký, že som si vždy hovoril, že ja toľko energie, čo ja dávam do toho, keby dám do podnikania, tak ja musím byť Elon Musk minimálne. Že vieš, že mi to tak došlo, že... A veľa som mal toto, že kamarátov, čo začali nejak podnikať a vieš, že čauci v kľude, že niečo začal robiť a po roku, po dvoch, nehovorím, že milionár, to nie ako tak, ale že má v kľude, si zarába, on je v kľude, on si ide zacvičiť. A ja hovorím, že ja neviem, či by nebolo lepšie na tréning si chodiť len tak zo srandy a niečo iné robiť, ale... Nedalo ti to, čo? Bohovia vojny ma nepustili ako keby od teba, že mne to vždycky, jak keby som to musel robiť, ja to neviem opísať, že proste, teraz som videl nejaký podcast, kde bola Ľudská Sabová a dobre povedala takú vec, že ja ti neviem povedať, že či som niekedy v živote pri niečom sa cítil akože tak až moc sám sebou a živo, alebo niečo také, že čo sa... tak musíš iba na seba spoľahnúť ako v tej klietke. Že jak keby, ja neviem, či som našiel v živote niečo, cez čo by som vedel tak hlboko do seba nahliadnúť, ako cez ten fighting. Vieš? A jak keby to je niekde taká vec, čo ma nevie pustiť od toho, že hrozne ma to vždycky, že nič tak pokurujúce som ako keby nezažilo, alebo nevedel. Vieš? Takže to je niečo také, čo ma furt, že tam je vždy pre mňa ten najväčší sebarozvoj, lebo tak mi je to ťažké, ako keby, že nič mi nedá také zrkadlo, ako keby, jak to. A zároveň tým pádom asi mi nič nevie spraviť také dobré emócie, ako keď tam to zvládnem, alebo sa tam podržím, alebo vieš, že predvediem sa, ako keby. Takže tak by som to asi povedal. Hej, a teda tak tam, keď si to teda zdal, ty si vlastne odišiel z OFI, hej, zmenil si asi trénera, alebo teda nejaký ten tréningový. Kto sa teda, tie veci sa začali nejako diať, síce si mal stále také nejaké nevyrovnané tie výsledky, že raz si vyhral, raz si prehral, no ale teda išlo to až vlastne do tej doby, je vlastne, teraz máš vlastne 4 víťazstvá po sebe, že? A čo teraz vlastne prežívaš? Môžeme povedať asi, že na vrchole tej nejakej kariéry? Asi, hej, dá sa to tak povedať a prežívam, vieš, že to je... Zadosťučinenie? Aj zadosťučinenie, že určite je to pocit zadosťučinenia, čo... Tak dneska si prakticky najlepší Slovák oktagóne. Akože, tak by som, ťažko sa mi takéto veci hovoria, lebo aj ostatní chalani sú proste, že tak dobrí. Tak akože najlepšou formou možno momentálne. Možno okolo aj nejakého toho, že halo, alebo že to mi taká pokora nedovolí povedať, ale ja pre seba som.
Vieš, čiže nejdem to riešiť, že kto je, kde rebríčkovo, komu sa jak darí, proste ja pre seba som tam najlepší, ja som pre seba, že ja som mal dlho problém, ako keby vždycky podľa mňa, že nejakým sebavedomím uveriť tomu, čo robím, lebo vždy to, vieš, aj skrz aj to, že jak som si viedol v živote aj v tej klietke, že proste, že teraz skôr mám taký pocit, že nezáleží mi na tom tak, jak mi kedysi na tom záležalo, ale v tom najlepšom slova zmysle, že kedysi som hrozne to MMA ma tak ovládlo a ten oktagon, že ja som sa hodnotil celý svoj život a svoju osobnosť podľa mojich výsledkov, jak ma vnímajú ľudia skrz ten oktagon a to mi robilo zle. Vieš, že, lebo ja som s tým vlastne začal, že ja som nikdy nevedel, že čo z toho môže byť. To bolo zbavilo ťa. Vieš, a tým pádom som sa na istú dobu tak stratil v tom, že niečo, čom som si prišiel šikovný a robilo mi dobre, zrazu nejak hodnotilo celý môj život a pripísal som tomu takú ako moc váhu, ktorú to asi ani nemalo. Áno, zbytočne strese. Sám seba som dostal potlak, ktorý ako keby nemusel byť, lebo zrazu ťa začali súdiť, hodnotiť ľudia, vieš, že po internete kade tade, že ty to vidíš, vnímaš, vieš, že proste celé to bolo také, že som sa tak musel v tom nájsť. Vieš, a teraz je to také, že teraz mám ľudí, s ktorými to robím, pre ktorých som proste bombardér a šikovný, tak ako oni pre mňa, mám svoju rodinu, že mám veľký kľud v živote. Vieš, že si to asi tak viac baví že? Áno. A jak keby mám pocit, že som prerastol ten oktagon, ale tak, jak aj on prerastol mňa. Že je to ďalej, než sme všetci čakali a bude to aj bezo mňa brutálne a pôjde ďalej, ale ani mňa už tak nezaujíma, či som v oktagone. Vieš, čo chcem povedať? Že ne, že by ma to nezaujímalo, že práve, že teraz to úplne žerem, lebo je to pre mňa brutálna platforma, ale až teraz som pochopil ten vzťah k tomu, aký mám mať a aký mám mať k sebe a k môjmu fightingu. Vieš, teraz to iba berem tak, že je to brutálna platforma, kde chvála Pánu Bohu mám možnosť sa prejaviť a ukázať a robiť nejaké svoje veci, vieš. Ale na druhú stranu od toho, že ja som robil púkača s mojou rodinou a mojimi ľuďmi okolo a to je pre mňa ako keby primárne. Áno, presne. Áno. Že to je dôležité, to som nikdy nemal, že som bol vždycky nejaký, som mal pocit také obrovskej bubline, kde bolo toho na mňa hrozne veľa a všade som chcel zapadnúť, vyhovieť, vieš, a to není dobre. A teraz mám takú svoju bublinu, ktorá je pre mňa svet a ja som svet pre ňu a odtiaľ sa mi ľahšie vychádza robiť tieto veci, vieš. Že... Možno aj preto máš tie výsledky teraz. No jasné, určite. Že to tak celé tak, akoby tak nejak zapadlo akoby do seba, vieš, že určite, keď ty v živote takisto, jak jeden aj druhý niečo robíte, tak podobnými vecami si proste podľa mňa každý musel prejsť. Áno. Že čím som starší a vnímaš tých ľudí a kariéry a zaujímaš sa na nejaký sebarozvoj a tak, že teraz že podľa mňa teraz je na tej mojej ceste, že ani nemusím niekomu, jak si ty, kto podniká a darí sa mu, že nemusím mu vysvetľovať, prečo som odišiel, čo som spravil, že vidím na tebe, že hneď chápeš, o čom rozprávam, lebo určite si mal veľa podobného, že tu si sa necítil dobre, tu sa namotali ľudia, zradili toto, vieš, že také tie bežné veci, vieš, takže... Povedz mi, Robo, že keď si teraz mal to zlé obdobie, aj si to, ja neviem, riešil, poviem, že nejakým psychologom, alebo tak, či si tým prešiel sám? Vieš, čo je halus, ja som veľakrát že ty si potrebujem toho psychologa, ale tak, jak som ti hovoril, že niečo mi, že aj som rozmýšľal, že skončiť, ale niečo ma furt tam držalo, tak veľakrát som už aj mal, že nájdeného psychologa, ale nedovolí mi niečo k nemu ísť, že musím si to zvládnuť ako keby sám. Ale ja ti ani neviem opísať, že ja proste veľa ľudí rád počúvam, filozofov rôznych, vieš, a tak, a ja by som sa rád s takýmto človekom porozprával, ale dneska, ja neviem, ja proste z toho... Čo tomu neveríš, alebo čo? Tým daným ľuďom niektorým, že musel by som z toho človeka cítiť, že wow, tento je úplne odstrelený mentálne odo mňa, lebo ja mám pocit, že veľa ľudí by som ja mohol spraviť psychológov, že ja by som mám pocit, že dobre, sadnem si teraz nejakým psychológom a poviem, že no, ja holý iba tak vstupujem do klietky s najväčším strachom, všetkým, že musel som prekonať toto a som aj otec, že povedz mi, čo si ty urobil lepšie a v čom si ty narastol cezo mňa, že mi v niečom ty poradíš, okrem toho, že myslí pozitívne a neviem čo. Vieš, čo chcem povedať, že ja mám pocit, že ja som hrozne veľa na sebe mentálne musel pracovať, čiže ja by som sa strašne rád išiel k nejakému psychologovi, ale nebol ešte niekto taký, ale to nehovorím, že není, len ja som nespoznal, že by som takto rozprával niečo a že že proste, že šéfe, že vyšetrím, alebo že dám ti peniaze, že brutálne. Alebo sú takí tí mentálni koučovia, ako... To ja nemôžem vidieť. To ja nemôžem vidieť. Vieš, ja keď vidím tých mentálnych koučov, ja poviem, že ty si že aura mi nejde z toho človeka, že by som si niečo povedal, že niečo by si ty, že neviem, že
Alebo rešpekt, že ty niečo povieš a ja to neberiem vážne. Áno, že veľa, lebo mám aj ľudí v živote, som sa bavil s úspešnými staršími ľuďmi, na ktorých som si povedal, že toto je frajer, ľúbi sa mi tento človek, že má usporiadanú rodinu, má zarobené, pekne rozpráva a vidím, že je vyrovnaný. Ale veľa, jak si povedal, že dneska mám pocit toľko tých mentálnych koučov, že ja hovorím, že vám jebe, tak vy musíte byť všetci dokonalí. Lebo napríklad uvedem ti príklad, že keď je niekto, kto ma učí o financiách, by mi hovoril, že takto zbohatneš, takýto máš vzťah k peniazom, tak ja by som povedal, že teraz mi musíš ale ukázať 1 000 000 eur, že máš pokope. Lebo keď ty to učíš ľudí, tak ty musíš byť že brutálny. Jasne. A takisto, že keď mi niekto ide hovoriť, že tak myslí a to máš, tak potom poviem, že ukáž mi tvoj život, že ty musíš mať rodinu, dieťa a byť na poriadku a za tebou musí stať 100 ľudí denne, nech im povieš, čo si myslíš, lebo keď o tom hovoríš. Jasne. Lebo ja to mám tak, že ja častokrát sa mi ťažko niekomu vysvetľuje, vôbec len neviem, v ktorom som dobrý, lebo som taký, že ty kokos, ja neviem, či to ešte úplne ti viem vysvetliť, že ja to len zápas. Vieš, čo chcem povedať? Čiže, a ja mám dneska pocit, že ja neviem, odkiaľ sa vzali ľudia, ktorí majú medzi 20-30 rokov a niekoho on učí žiť. Že to mám také, že koko, ty musíš byť, ale potom nejesť a nepiť aj iba z tej prány, žiť v Himalájach, keď hovoríš ľuďom. Vieš, čo chcem povedať? Jasne. Taký mám k tomu postoj, že preto hovorím, že veľmi rád by som išiel, ale musel by to byť brutálny človek, z ktorého to hneď cítim. A napríklad, že čím som starší, tým viac to chápem, že prečo sú tí starší, múdrejšie. Keď som tak starý a one. Ale teraz mám také, že keď vyhľadám, že sa dostajem do debaty s nejakým starším človekom, a vidím, že dobre rozpráva, tak ty frajer, hovor mi ďalej, že svetový si, že cítim tie skúsenosti ako keby, ale dneska mám pocit, že mladí ľudia, že za ktorými, ja neviem, nestoja nejaké výsledky. Najviac mudrujú. No, že najviac mudrujú, vieš, a ja mám také, že ja neviem, že mne keby začne takto rozprávať, ja poviem, my si poviete, rozumiem ťa, že neboj sa, jasné, to rozumiem. Ale tak myslím, že ty si celkom, že pohode naozaj to hlavou, že ja keď som aj videl, že si mal mať aj zápas s tým Ekerlinom, tak si tak sám hovoril, že si to predstavuješ, ako vyhrávaš a tieto veci. Že akože vieš si tie veci asi teda nejako zvizualizovať. Ja neviem, že možno dúfam, že ma pán Boh za to nepotrestá, že nepovie, že som nepokorný. Ja si myslím, že som veľmi ďaleko v hlave, akože ďaleko, nemyslím teraz nič, že povýšenecké a také, že ja si viem zrátať, že to sa bojím, to si viem ja priznať, to viem, prečo sa bojím, tak to že tá klietka, to je to, čo som ti hovoril, že mne to strašne veľa dáva, ako keby. Vieš, že aj veľa, možno cez ten život, že aký som vedel, že ja si prídem, že som akože že v pohode. S tým, že ja si uvedomujem veľmi veľa nedostatkov, ktorý je svoje mám a že na nich ako keby pracujem. Akože ja to aj tak vidím, že keď aj tak niečo rozprávaš, aj sa to, že do trash talku, tak vlastne viac menej si taký, že dobre vyprovokuješ, ale potom zase to tak umierniš, že akože dáš tomu aj ten rešpekt, akože oni sú takí vynervovaní, že či ten Kozma bol hrozne vynervovaný na teba, teraz ten Kincel je taký vynervovaný na teba, ale už keď som ťa videl s Novotným vlastne, tak už si bol taký, že úplne, že si mu tam dával, akože už si tam nešiel do ňo nejako, že a on bol z toho taký, akýby zmiatnutý, že čakal, že tam sa budete nejako hádať a že si bol hrozne taký pokojný. No, že to mám tak aj ten trash talk, že ja to vidím na tých fighteroch, že oni ešte v hlave nejsú, keby podľa mňa v pohode. A to preto, lebo zo života, vieš, že nejsi. A ja keď vidím, že ťa to tak dráždi, čo ti je to takto, chcete vyprovokovať, ako keby, vieš, že Hej, vlastne taká, že možno, že aj výhoda tých zápasov, že vlastne vždycky si taký kvázi outsider. Čiže aj s tým Kuzmom, aj vlastne aj s tým Ekerlinom a s tým Kinsom kvázi tiež, aj keď už trošku je to už také iné, už vedia, že si porazil dvoch dobrých fighterov, ale že pre toho Kinca to bude akože dosť taký zápas, si myslím, že on keď ho prehrá, tak ako možno, že vážne, že to je jeho koniec. Akože 3 prehry, že toto už bude pre neho dosť. Že myslím si aj ja, že to bude ťažké pre neho. Že ty si väčšej pohode, že ty keď aj náhodou by si prehral, nič sa nedieje proste. Že ja milujem, ja som si aj to uvedomil, že mne nerobilo dobre, že oni do toho oktagonu ma hneď najebali po zranení, že nový talent, tento ide dokázať, kde to vlastne, vieš, že áno, že mne to veľa tlaku, ktorý som aj ja prijal teda a musel som dokazovať non-stop niečo, čo ale tak proste ani nebolo úplne, vieš, a že keby, že mne z pozície outsidera to ja milujem. Že tam, kde ľudia to nemajú keby radiť, že ja to úplne milujem, lebo ja som tak ako keby skoro takmer celý život, že mne tá pozícia veľmi sedí, vieš, čiže mne je normálne niekto povedať, že chceš zápasiť do Nemecka, alebo že doma, že dávaj, ideme do Nemecka, že to je najlepšie, že tam kričia na mňa, to je super. Áno, rozumiem. A čo teda bereš, že ten s Kincom teraz, že bude to taký tvoj momentálne vrchol? Že akože, že môžeš to otvoriť zasa dvere, akože možno, že aj nejakému titulovému zápasu? No, myslím si, že mi to môže otvoriť viacero dverí, vieš, takže berem to tak, že hej, že ďalší veľký zápas predo mnou, že ja som skôr taký, že ja skôr ešte nejaké jednotlivé achievementy dávam na také momentum a takú energiu, čo okolo toho ja cítim, vieš,
Čiže toto s Kinslom, niekto, že čo si našiel o titul, čo si našiel to, že ale ja som nevedel, že či môžem ísť o titul, vieš, že rok dozadu som bol pre vás kokot na odpis a teraz ma týrate, že čo som išiel o titul, vieš. Že ja som to nemal ako keby prislúbené, že toto vyhráš teraz na Dekerli a môžeš ísť o titul, ale ja som mal pripravené, že keby to vyšlo, tak ďalej bude toto, že to bude veľký zápas. A je to pre teba vrchol kariéry? Tento zápas, čo dúfam, že ne. Dúfam, že ešte nejaký vrchol bude. Doterajšie, akože momentálne asi hej, myslím si, že hej. Prípravu si zahájil asi. No jasné, to a už posledný rok, ak zápasím tie zápasy tak veľa, tak ja som keby také príprave non-stop, vieš, nemám ja moc také, že jak som ti hovoril, že mne ten tréning je, ja už mám obsedám to kompulzívnu poruchu, podľa mňa, že ja to musím ako keby robiť, vieš, čiže pre mňa ja po zápase s Ekerlom bol v sobotu zápas, som bol v pondelok na tréningu. Nehovorím, že hneď pecky, bomby, vieš, ale že rozhýbať sa, toto, že mne je dobre byť s mojimi chalanmi v gyme, ja to mám rád ako keby, vieš. Takže aj po zápase, že idem s rodinou možno na dovolenku, že týždeň, ale hneď potom idem do tréningu, že ja už rozmýšľam, zatiaľ celý ten rok mi dobre robí, že ja mám rád mať cieľ, ako keby, vieš, po zápase. Preto aj si rád potom v zápase niekoho vyzvem, že mne je dobre mať potom ďalej ten dátum a na niečom pracovať, lebo potom, keď není čo, tak som taký, tak ponevieram, ako keby mám pocit, vieš, že rád ja na niečom ako keby pracujem, takže tak. A Robo, a keby si tak poradil, že ľuďom, že ktorí zažívajú proste tie zlé chvíle a tak ďalej a chcú sa zdať, či svoje podnikania, či hoci čo iného, že ako sa treba z toho dostať? Že čo by si im tak odkázal? Že... No to je ťažká, dobrá otázka a nerad na takéto otázky odpovedám tak klišé, lebo som ti povedal, vieš, ale že ale že akože áno, je to o tom, že ty proste keď tomu veríš a vnútri, jak ja, že som to preto vždycky ďalej trénoval, lebo mne vnútri niečo nešlo povedať, že vzdaj sa ako keby, vieš, čiže keď ty máš pre niečo nejaký oheň, podľa mňa nejde to, tak ten oheň je nejaký taký signál, že len musíš nájsť tú cestu, ale tá cesta je náročná podľa mňa, že ako hlavne, že pokoriť sa, podľa mňa, vieš, že veľa ľuďom sa ťažko príjma, že keď niečo nevidie, že vieš čo je halus, že podľa mňa, že svet je dokonalo spravodlivý. Ako keby, čiže keď tebe niečo nevíde, ale keď sa bajme, ne, že niekto ti fakt topícha, ale že keď tebe niečo nevíde v podnikaní, že v športe, že je to proste bohužiaľ tvoja chyba. Proste neurobil si maximum a niekto by povedal, ale urobil som maximum, ale že vidíš, že neurobil, že proste neviem ti to povedať, ale vždy sa dá ešte vždy sa dá viac, ale ty to podľa mňa aj ten človek v sebe cíti, len si to musí priznať, že toto som zanedbala, ale hej, že podľa mňa ty vždy v sebe cítiš, že niečo je ti veľmi ťažké a nepríjemné robiť a to je väčšinou to, čo treba ako keby spraviť, vieš. A to telo ti to proste vie podľa mňa aj povedať, len my ľudia sme podľa mňa tvoj mozog ti vie byť niekedy pasca, že si to ťažké ty vyhovoríš, že prečo by bolo dobre to neurobiť alebo nejak obísť. A potom ti to chýba. Áno, vieš, takže vieš, a jasné, mne bolo veľa, že no, tak tu si trošku pobehaj, tu si trošku bol nesústredený, tu ťa zaujíma toto a nemá ťa to čo zaujímať, tu piť si mal trošku možno viacej zabrať, že tu trénuješ, ale možno ne tak sústredenie na seba, že tu možno trénuješ a všetko kvalitne dobre, ale prispôsobuješ sa zbytočne veľa ostatným a jebeš viac na seba, vieš, že proste takéto povychytávať tie detaily a také tie drobné slabosti a podľa mňa, že hlavne už potom ty, keď sa tak nadstavíš na takú dobrú cestu, že zrazu, že bolo obdobie, kedy som mal pocit, že nič mi proste pomaly nejde, ale teraz mám pocit, že keď si na tej správnej ceste a to dobre triafáš, tak ty deň po dni aj cítiš, že toto je furt lepšie, to momentum rastie, ako keby, vieš. To je o tej hlave, Úplne, že podľa mňa aj takto, že keď podnikáš, že vieš, že zrazu prvý peniaz, že počkaj, toto zlepším, počkaj, tak toto zlepším, tento optimalizujem proces, a už ti tie myšlienky proste idú, lebo sa to nabaluje. Tak celkovo, že potom ty sa dostaneš do takého laufu a proste odrazu ti ide všetko. Úplne. Jak vravíš, keď ti nejde, tak odrazu ti všetko aj nejde, no presne. Že... Tak je to o tom nastavení tej hlave, takže myslíš, že toto je to, že... No, že a potom také podľa mňa si, že mne robí tak dobre, že, alebo to si možno, ja verím si na také veci, že ja mám také, že potom už mi to ten život tak nesie, že ja v každej drobnej blbosti si nájdem, že to bolo pre mňa spravené, nech som lepší. Aj keď to je dobré, aj ako keby, že zlé, že keď to zlé a mne už je také, že ďakujem Bože, že si mi to takto ukázal, že to nemám robiť, že ja už neviem, jak keby máte takú halu, že niečo sa nejak nepodarilo. Že už keď sa niečo nepodarí, poviem, že aha, že mám zoptimalizovať proces, že ďakujem. Že, vieš, že mám pocit, dobre, a skôr mám také mám, že pocit, že všetko sa mi deje jak keby dobre, že jak keby také potvrdenia drobné dostávam v kuse. A to je niečo, na čo si prišiel sám,
alebo si to neviem, čítal, alebo... Aj čítal, ja rád čítam, akože veľa, že ja rád čítam, alebo nelen čítam, alebo že počúvam, že veľa, že aj že filozofov a nejaké tieto motivačné literatúry. A medituješ či nie? Pre mňa je meditácia, vieš, ja idem po vonku, ja sa veľa rád prechádzam, napríklad ja veľa viem chodiť, že peši, MHDčkou, vieš, dám si slúchatka a ja som taký citlivý na hudbu, podľa mňa, že ne na niečo konkrétne, proste mne niečo urobí nejakú emóciu a ja do toho nejaký príbeh si úplne, vieš, a flowujem si v tom, vieš, tak to je pre mňa taká meditácia. Ale hlavne, to som chcel povedať, že dneska je taká doba, že svetová, lebo je doba informácií a veľa týchto psychológov a je veľa kanálov, rôznych profilov, kde vieš dobre veci sa dočítať, len je ťažká aplikácia. Že to robia dneska ľudia podľa mňa chybu, že hrozne veľa je informácií, ale ľudia sa tak uspokoja s tým. Aj mne robí veľmi príjemne, že niečo pekné čítam, hovorím, to je, aký som motivovaný. Niečo si prečítam, že myslí tak a tak, hovorím, super, to hneď budem robiť. Lenže potom, keď je to ťažké, tak vtedy to treba aplikovať, vieš, a to je ako keby na tomto ťažké. A na to si dávam, čím som starší, keby ja tak nazvem to, že múdrejší, pozor, že si poviem, že dobre, že teraz je ťažký chvíľa, alebo skôr inak oddelím, že keď idem na tréning a hrá mi dobrá hudba a ja sa namotám, tak tedy je všetko dobré. Vieš? Ale potom si poviem, že pozor, lebo toto bola emócia. Toto je dobrá emócia, to treba potvrdiť. Vieš, že, áno, aj napríklad tom tréningu, že to mám veľa také napríklad učenie, že veľakrát sa mi stalo to hlavne, keď je pred zápasom a že dieta a že ťažko už mi je. A idem na tréning a mám pustenú hudbu a teď si predstavujem, aký budem vrah na tréningu, vieš, jak to pôjdem, bomby, toto. A potom zrazu dojdem na tréning, dojdem do šatne a iba tak vypiem tú hudbu a zrazu, a ten svet. A že, teraz to ale treba ešte odrobiť, čo si všetko napredstavoval. A teraz už to lepšie sa mi to robí, že si poviem, že Robo, dobre, príjemné pocity, ale dojdeš a už som v tej šatni a rovnako sa mi nechce aj všetko, ale hovorím, teraz je čas odrobiť to podstatné, vieš. A potom to sa mi prenieslo aj do zápasov, že pred zápasmi to mávam, že vždy si teraz predstavujem, keď mám taký nástup, toto, jak je dobre, ale vždy prejdem, že nie, ďalej si predstav zápas, to súrové tam, jak sa biež, lebo to je to najpodstatnejšie. A to bola halus taká s Ekerlinom, že vždycky, že ja som bol v tej šatni a ja už sa najviac teším na ten zápas, ako keby. Vieš, že ani ne to okolo, ne ten nástup, že už nech sme tam a nech sa to deje, lebo viem, že to je to najpodstatnejšie, ako keby. A nie je to tak, že práve zápasy sa to trošku aj boja, alebo takto, vieš, alebo aj futbalisti, hokejisti, každý hovorí, že už keď ide do toho, takže akože tam dostane ten stres. Ako jasné, ja viem, že ale teraz už si to, že už sa tak ja prenastavím. Tak možno to je tá tvoja nejaká momentálna výhoda, že... Možno, ale, lebo ja to mám vždy tak, že podľa mňa to musí každý úspešný človek, alebo ten zápasník, vieš, že robiť, že to mám presne, že veľakrát dojem do tej šatne, teraz toto už sa pomaly blíži k tomu zápasu a keď som bol mladší, to bol, že Ježiš, už to ide, že toto. A teraz hovorím, že ne, Ježiš, už to ide, ty debil, však na to si tu. Paráda, ide to, hej. Áno, tak na silu, že neklamem, to zase není, ako ideš sa byť, takže to není akože jasné, ale hovorím, že kľud, Robo, že toto, ani ne, že kľud, že už v kľude som, hovorím, Robo, toto sme chceli, toto sme si predstavali a už sa naladím na tú nôtu, že viem, že kvôli tomu to som nám došiel, že už mi nevie tá moja múdrosť v tom, alebo skúsenosť, ako keby už mi nevie povedať, že Ježiš, toto je teraz oné, nie, toto je teraz oné a to je teraz to oné, čo si sme si predstavovali, vieš, že to je to oné, že to je ono, vieš, to je, takže už to, že vždy som pochopil, že dobrá emócia je super, ale to je len dobrá emócia, vieš, to není ten čin, ako keby, Musíš cítiť už v tej správnej chvíli dobre. Úplne, že to je najpodstatnejšie, že super, vždycky dobre si predstavovať, ale vždycky veľa, lebo to som mal veľa, že to je dobrá predstava, toto, a potom došlo to ťažké a hovorím, že kurva, že toto je iné, jak v tých predstavách, že teraz to musím spraviť. A teraz si vždycky k tej dobrej emócii dodám, že dobre, ale bude to treba ešte spraviť. Aj sa ti teda niekedy stalo, že si prišiel na ten zápas a že proste, že si zátuhol práve z toho stresu? Vieš čo, ani ne. Nie? Takže nemáš. Tak dobre. To som nejak nemá, že veľakrát si mohol byť, že v strese, ale že nikdy som nemal také, že by som, že teraz, že fú. A nie je rodina vo väčšom strese, ak ty? To ťažko povedať, frajerka už ani ne. Ona ako to prežívajú? Že možno, že rodina, myslím si, že mama tak určite, ale frajerka už ma pozná, vieš, ja som pri nej dennodenne a ona je halus, že práve, že ani není, vieš, ale tak v takom dobrom, že ona mi povie, že niekto sa jej spýta, mne sa to strašne ľúbi, že niekto sa jej spýta, že a ty nejsi za neho stresu, ona povie, že
Nie, že on každý deň trénuje, on to robí dlho, že ja nemám byť prečo, že on je dobrý v tom proste, že a ja vtedy poviem, že ty si jaká frajerka, že mi to pomohlo veľa, že ty ma tak vidíš, vieš, že tam, kde ja môžem mať, niekedy by som aj vedel, že zapochybovať, tak ona kúka, že ja si neviem predstaviť, že prečo furt to trénuješ, hrozne si v tom dobrý, že ti to ide a tak, vieš, a tak nefalšovane to hovorí. Áno, že ona tomu verí proste. Tak ja mám vtedy také, že ty kokos, že áno, že tak to proste je, čo mám robiť, vieš, je to tak. A syn bude tiež MMA-kar, či jak? Vieš čo, chcem, aby sa vedel byť, ale aby to mal ako taký svoj defaultný skill, že to nech vie, ale ja si myslím, že on sa nebude byť. On je podľa mňa, že hrozne tvorivý. Že on bude niečo, on furt by chcel niečo vyrábať, vieš, že mali 4 roky, má, ale furt také, že vystrihovať, vyfarbovať, také praktické, no, že podľa mňa, že keby tvorí rád, vieš, že lepí niečo, krabicu chytí, z toho si spraví auto, vieš, že také, mne príde hrozne taký kreatívny, že čiže nebránil by som sa, keby bol fighter, ale ja si myslím, že on to bude vedieť, ale že on to nebude poberať, že toto, že na čo by som niekým toľko, že mne príde, že je hrozne taká tvorivá mysel, vieš, že niečo vyrábať, tvoriť, alebo neviem, taký mi príde hrozne. Áno. A čo myslíš, že teda rodina ťa dosť zmenila to, že... rodina najviac. O tom si tak aj viackrát hovoril, že teda... No, že lebo hovorím, ja som rodinu ako keby nikdy nemal, vieš, čiže ja som ani si nevedel predstaviť, aké to je ako keby, že dobré, vieš, Takže a teraz to pociťujem, že tie benefity z toho, že tá moja rodina mi dáva ako keby vlastne to, čo som ja nikdy od tej svojej nemal, len to vnímam tak dospelo, že aj chápem, lebo vieš, aj plno ľudí z rozbitých rodín niečo dokázalo, ale skončili jak aj fetoši, ale plno aj ľudí z dobrých rodín niečo dokázalo a skončili jak fetoši. Takže to je vždycky ako keby, není to len o tom, vieš, je to o tom, no, presne, vieš, takže aj to som teraz, vieš, že opatrný, že aj vo výchove treba z malého, ale aj ja keď na seba nahľadám, že niečo z toho je dobré, ale pozor, zase niečo je také moc rozprávkové a aby ti neunikla realita, že toto je ale život, ne len rodinka a všetko dobré, vieš, a preto mám aj na malého dávam pozor, aby, že niekedy chcem niekde zanechať, že to ťažké, čo som mal, že mu to učenie trošku nejakým spôsobom ukázať a poskytnúť. Áno, že aj toto môže byť, alebo že není len všetko mama, táto a rodina, aby nebol ako keby rozmaznaný. Áno, rozumiem. Vieš, že lebo dneska je zase taký svet, že keď to ľudia, podľa mňa, že je nám moc dobre svojím spôsobom, vieš, ale vidím, že na tom veľa ľudí dneska pohorieva, že je im až moc dobre, ako keby, vieš. Ale ty tiež prežívaš asi taký najlepší čas života, nie? No ja, ty kokos, úplná halus. Keby niekto mi povedal, že chcel by si mať znova 20, že no jedine s touto hlavou, alebo nie. Že mne je teraz, že dobre, že to som mal vtedy taký bordel v hlave, že to nie, že teraz by som chcel. A čo by si odkázal, keby si ako svojmu 18-ročnému, 20-ročnému ja? Že viac si ver, že normálne, že celé je to v tebe, že ty máš všetky kľúče a že normálne si viacej ver, že ty dosratý si zo všetkého bol a hlavne, že až ja buď sústredený, že proste keď niečo chceš, tak naozaj to je také, že to musíš proste robiť a nič iné, ale nemyslím ako nič iné, že buď iba doma na tréningu alebo doma v robote, ale že to primárne, že proste všetko ostatné je rozptýlené. Ja preto mne sa nedarilo, ja som bol rozptýlený hrozne, vieš, že mňa zaujímalo, ja som všade chcel byť s každým a pred každým nejak vyzerať a niekde byť a nejak byť vnímaný a vlastne úplne som posledné, čo ma zaujímalo, je to, čo ja vlastne naozaj robím a jak sa cítim a čo mne je dobre ako keby robiť, vieš, že... Áno. No dobre, blížime sa do záveru. Ešte čo by Robo Pukáš chcel ešte v kariére dosiahnuť? Taká otázka na záver. Tak titul hodám. Akože aj titul by bol super, to by bola pecka, to by bola vážna halus, ale chcel by som iba tak ako zanechať nejaký dobrý odkaz. Skôr mám také, že chcel by som dokázať, vieš, že chcel by som zabezpečiť svoju rodinu, to strašne, to mi je primárne ináč v živote, že chcel by som si ja vo vlastnom bývať a zabezpečiť tú svoju rodinu, nech sa máme akože fajn, to mi je úplne, že primárne. Druhák by som chcel, nech sa majú dobre ako moji parťaci, s ktorými robím, že buď mať nejaký dobrý gym alebo nejaké miesto, kde im to môžem predávať, tie svoje skúsenosti ako keby aj fighterské, ale aj také životné, že ťahať ako keby takto svojich ľudí k takému lepšiemu. A okrem toho sa dobre nájsť možno. Robo, ešte sa ťa ja spýtam, že opustil by si niekedy Octagon, že išiel by si do nejaké iné organizácie? Poviem, že by ti treba lepšie zaplatiť, lebo je známe, že teda, že Octagon neplatí až tak dobre, alebo že až tak, ako možno niektoré tie iné organizácie. Aj keď teda sa ukázalo, že niektorí tí chalani, čo išli do toho RFA, tak až
teda mnohí akéby výkonnostne nejako práve že padli, hej, a potom sa tak vyšli. Je to ťažká otázka, lebo podľa mňa Octagon svojim niektorým platí... Že na štandardne. Dobre, áno, jasné, že to záleží od toho, koľko do hry dáš, vieš, že buď musí byť nejaká tvár, alebo mať výsledky, ideálne obidvoje, ale hlavne vieš, že Octagon je to, že bojím sa, vieš čoho? Že keď odídem z Octagonu, že zakopem sa jak fighter. Že tam stále rastie úroveň. Áno. A napríklad, že mňa Octagon spravil dobrým fighterom, ale ne ako Octagon, že niečo, ale že vieš, tá úroveň konštantne rastie. Ja keď sa tam chcem udržať, tak musím rásť s ňou. A ja sa veľmi teším tomu, že jak si to povedal, že ja tie výsledky najlepšie dosahujem teraz, keď tá úroveň tam je dobrá. Vieš, a to je môj odkaz. To ja chcem, že ako je to ťažké, jak všetko ostatné, ale proste ja keď niečo chcem robiť, nech to je proste poriadne a nech si ma ľudia pamätajú ako človeka, ktorý proste pracoval a makal, vieš, že nenašiel nejako keby nejakú ľahšiu cestu, vieš, takže to mi je v mnohom viacej možno, že aj niekde než ten zárobok, ako keby, vieš, že, lebo mám taký pocit, že toto je to správne a to mi prinesie, keby ten zárobok, alebo minimálne mi to prinesie taký stav vedomia, že ja budem spokojný s tým, jak to je a jak to mám, že keď to je správne a mne to sedí. Takže momentálne sa skôr orientujem na to, že ťažká mi to je otázka, lebo ja neviem, všetko ja robím od pocitu môjho, ako keby, nech ja mám z toho dobrý pocit, vieš, takže nejdem ti povedať, že neopustil, ani nejdem povedať, že opustil, lebo neviem, vieš, takže ťažko povedať. Dobre. Dobre, takže 28. december, O2 Arena v Prahe, ideš na to. Budeme ti držať palce, samozrejme aj s Lacom. No a keďže sme aj na konci roka 2025, tak aj tebe želáme veľa úspechov do nového roka 2026 a oddychni si ešte a drž sa. Ja vám prajem to isté, páni, a ďakujem za pozvanie. Aj my ďakujeme. Díky, ahoj.